Keďže moje vilkoviny zožali v minulom týždni celkom úspech, na rozdiel od prážových videí, určite v nich budem pokračovať naďalej. Verím, že ich opäť nalajkujete tak ako predošli diel, aby sa tieto naše športové noviny v úvodzovkách dostali k väčšiemu počtu ľudí. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbalne tradične TV. Pevne verím, že ste do dnešného dňa nevstúpili rovnako ako Neymar do svojho prvého tréningu pred Kopa America. Brazilský krídelník opustil trávnik predčasne s boľavým kolenom. Ak ste už do dňa fakt vkročili v zle, je mi vás úprimne ľúto. Rovnako ako je mi ľúto tých pár cestujúcich fanúšikov Arzenálu na finále Európskej ligy do Azerbajdžánu. Hlavne tá cesta naspäť musela byť dosť o ničom, ale tak snad ste vytriezveli až v Londýne a dresím Chytariana vám nepobrali policajti. Ak neviete o čom keď kecám, tak UEFA sa dušovala, že bezpečnosť Chytariana je zabezpečená, no keď musia policajti upozorňovať fanúšikov, aby si skryli dres, tak to asi moc bezpečné nebolo. Keby tam bol Miki, tak chodí s kuklou ty No proste, otras. A kým vedenie Manchester United stále nemôže nájsť bloček od Alexisa, ktorý je stále v záruke a teoreticky by ho mohli vrátiť, Arsenal odohral anglické finále, ktoré videlo v základnej zostave až jedného angličana, Maitlanda Nilesa, a skončilo výhrou Chelsea nad Arsenalom 4-1 a tak kanonieru uvidíme v ďalšej sezóne len v Európskej lige, kde s určitosťou uvidíme aj rakúsky Wolfsberger. Fanúšikovia Chelsea sa ale z trofeje príliš dlho netešili, Síce svojmu rivalovi znemožnili postup do Ligy majstrov, ich najväčšia hviezda Eden Hazard môžeme povedať, že vyjadril túžbu opustiť Chelsea. Rozhodol som sa pred niekoľkými týždňami. Teraz už len záleží na klube. Na oboch kluboch. Ja už len čakám. Uvidíme. Myslím si, že je to koniec, no vo futbale nikdy neviete. Mojím snom bolo hrať v Premier League, kde som strávil 7 rokov v jednom z najväčších klubov na svete. Možno je čas na novú výzvu. Tešiť ke sa fanúšikovia Reálu, či ani veľmi nie. Hoďte do komentu. Mimochodom Sky začalo špekulovať, že Chelsea požaduje za tohto belgického krydelníka až 130 miliónov eur. Samotný finálový zápas bol mimochodom 39. víťazstvom Sarriho na lavičke Chelsea a teraz fakt. Len Jose Mourinho vyhral v prvej sezóne na lavičke Chelsea viac zápasov ako talianský straték. Portugalskému Special One sa v ročníku 4-5 podarilo vyhrať 41 zápasov. Aj napriek tomu boli médiá počas tohto týždňa plné prestupových špekulácií týkajúcich sa práve Chelsea a Sarriho. Talianská Sky označila Sarriho za hlavného kandidáta na trénera Juventusu. Dosť zaujímavé. Uvidíme, čo sa stane. Zápas priniesol okrem Žirudovho gólu aj veľmi smutný okamih a to rozlúčku Petra Čecha s profesionálnym futbalom. Ťažko nájsť slova, asi len obrovské ďakujem v mene všetkých normálnych, nielen českých, ale aj slovenských fanúšikov, ktorí dokážu uznať to, akým skvelým spôsobom reprezentoval ich krajinu Petr Čech v zahraničí a akou veľkou osobnosťou je v Anglicku. Ešte raz obrovské ďakujem. Veľkú službu urobili predstaviteľia Manchester United ostatným veľkoklubom, zvlášť Barcelone, takže opäť ďakovačka. Britské Sky totiž prišlo s informáciou, že sa Manchester United vzdal boja o tohto vysoko ceneného holandského futbalistu, ktorý je stále čoraz vážnejším adeptom na pripojenie sa k Barcelone. Čas ukáže. V Španielsku ešte ostaneme prážou veľký obľúbenec, najlepší stoper na svete, Sergio Ramos prišiel spolu s jeho agentom za Florentinom Perezom s tým, že dostali skvelú ponuku z Číny, no Real by musel akceptovať to, že by Ramos odišiel zadarmo. Florentino to zamietol a sám som zvedavý, čo s Ramosom ďalej. Na jednu stranu Realu splatil všetky investované peniaze a za tie služby mu odchod mohli umožniť. Neverím, že by za neho dostali nejaké veľké prachy. Celý update situácie nastal včera po obede, kedy mal Ramos tlačovú konferenciu, na ktorej prípadný prestup do Číny vyvrátil. Sergio Ramos tak ostane hráčom bielého baletu aj v ďalšej sezóne. Na druhú stranu, euro k euru a kto vie. Možno aj vďaka ním by Florentino presvedčil Sadia Maného, ktorý sa pred finále nechce zaoberať špekuláciami a na prípadný prestup do Realu Madrid sa vyjadril. Vždy to bude súčasť futbalu. Musíme sa s tým vysporiadať pre mňa je najdôležitejší Liverpool, som tu šťastný. Treba ale dodať, že rovnako šťastný bol aj Filipe Coutinho a ako to dopadlo. Nerozumiem týmto špekuláciám. Mám kontrakt s Liverpoolom. Dlhoročný kontrakt. Toľko pre ukľudenie celej situácie. Kľudy môžu ostať aj fanúšikovia AC Miláno. Liga majstrov z toho nebude ani tento rok, no pre zmenu boli už ale fakt blízko. Nebyť tejto neodpískanej ruky v zápase s Juventusom sú v Lige majstrov a čo tam po strátach bodov z Empoli, Cagliari, Boloňo, Frozinone, Sampdorio, Udine, Parmo alebo Torino? Rozhodla táto na ruka. Aj takýto je žiaľ futbal v Taliansku. Po tomto neúspechu bola ukončená spolupráca s klubovou legendou Gennarom Gatúzom a tak môžeme v AC očakávať nového manažéra a nie len to. Z pozície športového riaditeľa odchádza aj brazilčan Leonardo, ktorého vo funkcii nahradí Paolo Maldini. Dôvod na oslavy má však Atalanta s Interom Milano, ktoré si v záverečnom zápase zabezpečili postup práve na úkor ukrydeného AC z 31. kola série A. O kvalifikovaní do Ligy majstrov sa nám ani nesnívalo. Dokázali sme to úctyhodným a zodpovedným spôsobom, povedal o postupe do milionárskej súťaže tréner Atalanty Gasperini. Uvidíme. Čo však neuvidíme minimálne podľa Sky, je prestup Memphisa Depaya do Liverpoolu. Britská stanica tak zrušila všetky špekulácie, ktoré spájali tohto bývalého krydelníka Manchester United Práve s ich najväčším rivalom z Enfield Road. Mimochodom vedeli ste, že vy až Boáš ešte žije, od novej sezóny povedie Marseille. Ďalšia rýchla dôležitá správa. Derona Gibsona prepustili z Vigenu a musí si hľadať nový klub. A keď už sme v spojitosti s Manchester United, tak sa k nemu presunieme priamo. Cez víkend sa na Old Trafford odohral charitatívny zápas medzi Manchester United a Bayernom Mníchov, ktorý mimochodom jednak pomáhal a jednak pripomínal zisk historického treble Manchester United z roku 1999. Čiže spred 20 rokov. V týme United nastúpilo viacero legend. Karel Poborský, ale aj Schmeichel, Scholes, Bud, Gary Neville či David Beckham. Za Bayern nastúpil napríklad Van Buiten, Kufor, Mateus, Effenberg, Lukatoni alebo Roy Mackay. Legendy United dokázali tento zápas vládnuť a zvýťazili pomerom 5-0, keď sa presadil Solskjaer, Nicky Butt, Saha York a David Beckham. Mimochodom táto petica strila v tejto sezóne na Old Trafford dohromady 5 gólov, rovnako ako v Premier League petica Sanchez, Matic, Lingard, Fred a Ashley Young. V tomto stretnutí bol Beckham absolútne dokonalý a aj vo svojich 44 rokoch bol najlepším pravým krídelníkom, akého som v drese Manchester United videl od čias Cristiana Ronalda. Dosť smutné. Jindřich Trpišovský predĺžil s majstrovskou Slaviou zmluvu na ďalšie dva roky. Nie sa asi veľmi čomu čudovať. Rovnako tak aj Marcelo sa zostáva manažerom Lícu aj do ďalšej sezóny. Nové pôsobisko si ale môže nájsť Antonio Conte, ktorý sa podľa Sky Italia stane novým manažerom Interu miláno. Zmluvu by mal podľa tohto zdroja podpísať na tri roky. štvrtok do obedu potvrdil odchod z Paletiho, samotný Inter. Klub sa s ním rozhodol ukončiť spoluprácu a takto vážne vyzerá na príchod Conteho. Hovorí sa o tom, že trenerský tým z Paletiho zakešuje za rozviezanie zmluvy 25 miliónov eur. Pekná sumička. Ako sa ukázalo, táto špekulácia bola pravdivá a dnes ráno bol Antonio Conte oznámený ako nový manažér Interu Miláno. Zrejme definitívne opustí svoj klub aj Jerome Boateng. Uli Hörner sa na jeho adresu vyjadril slovami. Musí hľadať novú výzvu, bude to pre neho lepšie. Poradil by som mu, aby z Bayernu odišiel. Verím, že by pre neho mohla byť zmena prostredia lepšia. Vyzerá, ako keby bol úplne mimo. Na odchode zo svojho klubu je aj Univerza Lyonu nabil Fekir. Fekira prakticky aj nepočíta medzi dva očakávané odchody. Ďakujeme Nabilovi za všetko, čo pre nás urobil. Máme medzi sebou dohodu a môže ísť. Povedal na adresu Fekira prezident klubu Jean-Michel Aulas. Ďalší hráč, ktorý je kmeňovým hráčom francúzského Monaka, Keita Balde, je podľa Sky pripravený zamieriť do Premier League, keďže Inter pravdepodobne neuplatní opciu na jeho kúpu. Máme tu aj prehľad prestupov, ktoré ste dosť možno prehliadli, o ktorých sa nehovorí tak často. Holandský stredný záložník Ludovic Drejs prestúpil z holandského Chroningenu do Barcelony za 3 milióny eur. Rovnako tak aj jeho spoluhráč Ludovit Chabot prestúpil do Sampdorie. Barcelonský ľavibek Mark Kukurela definitívne opúšťa klub a mierí do Eibaru za 2 milióny eur. Fenerbahče hlási veľký vyhádzov, z najznámejších hráčov, ktorý tento klub prepustil, môžem spomenúť Valbueno, Noštetera či Soldáda. Atletico Madrid hlasí posilu na pozícii stopéra. Z FC Porto prichádza za 20 miliónov eur 30-ročný brazilský stopér Felipe. Marko Friedl z Bayernu mníchov opúšťa Bavorov a vyskúša si pôsobenie vo Werder Brémy. Trojica futbalistov z West Hamu, Samir Nastri, Andy Carroll a bránkar Adrián po vypršaní kontraktu opúšťa Londýnsky klub a musia si hľadať nového zamestnávateľa. Keďže sa nám blíže anglické finále Ligy majstrov, rozhodli sme sa trošku zatipovať. Ja som chcel dlho staviť na to, že Sony streli dva góly, no nakoniec som sa rozdol ísť ešte do väčšieho extrému a vsadil som na presný počet gólov. Konkrétne 5. V Maxitype je na to pekný kurz 10 a tak som neodolal. Uvidíte, skončí to výsledkom 3-2. Pre niekoho. Svojim ticketom prispel aj Práža. Ten si v Maxitype vsadil na Tottenham do rozhodnutia. Inými slovami, Tottenham vyhraje Ligu majstrov. V riadnom hradcom čase, po predlžení, po penaltách, je to jedno. Verím, že sa vám dnešné noviny páčili podobne ako tie predchádzajúce. Ak áno, tak ich prosím poriadne nalajkujte. Moje meno je Vilko, teším sa na teba v našom rozkecáno alebo útorok pri najlepšej zostave histórie. Nezabudni okrem nášho Instagramu fotbal netradične sledovať aj náš Gaming Zone alebo môj osobný Instagram Vilko FN. Na dnes už vážne všetko. Nazdar.